Moderná Formula 1 je oslavou rýchlosti, inžinierstva a ľudskej odvahy. Niekedy sa však táto hranica zosype v zlomku sekundy. Dnes sa pozrieme na 5 najnebezpečnejších nehôd Formuly 1, pri ktorých tuhla krv v žilách, lietali karbonové trosky a o živote rozhodovali milimetre. Sledujte toto video až do konca, pretože hneď prvá nehoda prepísala samotné zákony Formuly 1. Prvá nehoda. Fernando Alonso, Austrália 2016. Píše sa rok 2016. Veľká cena Austrália. Fernando Alonso sa v rýchlosti cez 310 km za hodinu pokúša predbehnúť iný monopost. Stačil však moment nepozornosti. Alonso naráža do zadného kolesa supera a jeho McLaren sa mení na neriadenú raketu. Auto vyletelo do vzduchu, urobilo niekoľko divokých sált, v plnej rýchlosti narazilo do oplotenia. Z monopostu zostala doslova len kopa šrotu. Komentátori stíchli. No o pár sekúnd neskôr sa stáva zázrak. Fernando Alonso sa sám vyhrabal z vraku a odišiel po vlastných nohách. Táto nehoda dokázala neskutočnú pevnosť karbonových monokokov, ktoré dnes jazdcov chránia. Druhú veľkú nehodu tu máme zo Silverstone 2022 z Veľkej Británie. Stala sa jazdcovi Guanovi Zhouovi. Štart Veľkej ceny Británie v roku 2022 priniesol jeden z najdesivejších pohľadov modernej éry. Po hromadnej kolízii sa Alfa Romeo čínskeho pretekára Guana Zhoua prevrátila na strechu. V obrovskej rýchlosti sa klzala hore nohami stovky metrov po asfalte a štrku. Až nakoniec nekontrolovateľne preletela cez bariéru z pneumatík a zostala zakliesnená pred záchranným pilotom. Zhou bol v aute zakliesnený hlavou dole dlhé minúty. To, že vyliezol bez jediného škrabanca, má na svedomí jediná vec – systém Halo. Tento titánový oblúk nad kokpitom udržal celú váhu auta a zabránil tomu, aby sa Zhouova hlava dotkla zeme. A tretiu nehodu tu máme z Japonska 2014, ktorá sa stala Julesovi Bianchimu. Presúvame sa do roku 2014 na upršanú veľkú cenu Japonska. Na trati panovali extrémne podmienky. Viditeľnosť bola minimálna a trať sa neuveriteľne klzala. V 42. kole vyletel z trate Adrian Sutil a na miesto prišiel ťažký kolesový žeriav, aby jeho monopost odpratal. O kolo neskôr však na tom istom mieste stratil kontrolu mladý a talentovaný Jules Bianchi. Ideme na štvrtú nehodu a tým je Imola 1994 Ayrton Senna. Toto je moment, ktorý navždy zmenil motoršport. 1. máj 1994. Veľká cena San Marina. V Imole trojnásobný majster sveta a globálna ikona Ayrton Senna vychádza v 7. kole do rýchlej zákruty Tamburello v rýchlosti okolo 310 km za hodinu. Hoci auto spomalilo na 211 km za hodinu, kúsok od pruženia kolesa vrazil Sennovu prilbu a spôsobil mu smrteľné poranenie hlavy. Celý svet plakal. Tohto veľkého šampióna však prinútila federáciu k radikálnej revolúcii. Od tohto dňa sa bezpečnosť stala absolútnou prioritou číslo 1. Čo zachránilo desiatky životov budúcich generácií? A posledná veľmi strašidelná nehoda sa stala v Bahrajne 2020. Romain Grosjean. Na 5. mieste je nehoda, ktorá poprela všetko, čo sme si mysleli o prežití v plameňoch. Bahrajn, rok 2020. Romain Grosjean po štarte stráca kontrolu v rýchlosti 241 km za hodinu, naráža do oceľových vodidiel a preťaženie dosahuje neskutočných 67 G. Monopost sa rozpolil na polovicu, palivová nádrž explodovala a okolie zaplavilo ohnivé peklo. Diváci pred televíziou prestali dýchať.
Grosjean bol pochovaný zaživa v plameňoch. Trvalo to nekonečných 28 sekúnd. Keď už všetci strácali nádeje, z dymu a ohňa sa vynorila postava. Grosjean prežil. Vďaka nehorlavému oblečeniu, systému Halo, ktorý mu rozrazil z vodidla a uchránil ho pred zranením hlavy a rýchlemu zásahu lekárskeho auta. Vyviazol len s popálenými rukami, bol to skutočný zázrak v púšti. Máme tu koniec videa. Tieto nehody nám pripomínajú, že piloti F1 riskujú svoje životy za každým, keď sadnú do kokpitu. Ktorá z týchto nehôd bola podľa vás najdesivejšia? Napíšte mi dole do komentárov. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, odber a zvonček, aby vám neušli ďalšie príbehy zo sveta motoršportu. A vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.